Áno, počúvam. Zdravím. Dovolal som sa správne Vilanovi. Áno, pri telefóne osobne. Môžem sa spýtať, kto volá? Detektív Straka, ak si pamätáš. Pomáhal si nám 2 roky dozadu s prípadom Double Gang. Ako informátor. A dopadlo to dobre aj vďaka tebe. Každopádne, dnes ti volám kvôli niečomu inému. Je to pre mňa veľmi nepríjemné a ťažké, ale dnes sme našli telo tvojej priateľky. Bola postrelená a na mieste podľahla zraneniu. Páchateľa sme zatiaľ nechytili a naozaj ma to mrzí a úprimnú sústrasť mám. Ale jedna zaujímavá správa tu je. Našla sa guľka, ktorá je totožná s tou zo strelby spred 2 rokov z nášho prípadu. Takže asi obaja vieme, kam stopy smerujú. Si tam? Haló? Mladý, si tam? Počujeme sa? Pode ser. Pode ser. Máš dosť? Poď za mnou. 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 Spomínam, aké to bolo OK. Teraz by som chcel, aby to bolo pohode. Keď je na ceste ďalší problém, sa to kopie, ja sa topím, keď zaspávam, mám to podobné. Poď za mnou. Opačný pol teba, čiže spriaznený.